V tomto type si ukážeme takýto dizajn. Poďme si ho vytvoriť. Prvé, čo musíme spraviť, tak buď si dáš biele alebo čierne pozadie, aké chceš, a tu v prvkoch pôjdeš nižšie. Pardon, ja si toto dám preč. A pôjdeš do rámikov. Vyberieš si vlastne rámik kruhu a do toho kruhu alebo do tej guličky budeme zadávať rôzne fotky. Môžeš si to samozrejme okrášliť ako náš tým, môžeš si tam dať nejaké svoje priateľky, môžeš si tam dať rodinu, ale aj produkty, čokoľvek. A dbaj na to, aby si tú guličku, buď si tam môžeš dať teda 8 tých fotiek, alebo 10, alebo 12, ako sa ti to bude páčiť. Čiže prvé, čo spravíš, tak tú guličku si zmenšíš. Čiže sme si ju preniesli, ešte raz, prenesieme si ju a zmenšíme si ju. Ja len potiahnem ten roh a presuniem si to vyššie. Skopírujem si to, to znamená, že ak na ňu ťuknem myšou, tak mám to duplikovať. A teraz dám si to po to. Len musím si to otočiť, aby tá fotka, keď sa mi bude posúvať, nebola hore opačne. Čiže aby tá hlava išla pekne tak, ako má. Takže tu mám ešte raz. Kliknem na tú guličku a mám tu vlastne pomôcku, kde si ju môžem otočiť. Vidíš, že tu som dala menšie tie tu guličky, takže mohli, alebo tie kruhy, a mohlo by ich tu byť dokonca nejakých 12. Takže zase ťuknem na to, dám duplikovať. Prenesiem si najprv na stred. Otočím si to a vlastne tým stredom, aby to bolo, vlastne tým spodkom, aby to išlo na stred. Zase duplikovať, zadám si tieto 4 základné. A potom už záleží na tebe, že koľko ich tam chceš. Treba trošku tomu venovať viacej pozornosti. Je to také pracnejšie, ale je to teda zase iné, je to pekné. Trošku sa s tým pohráš. Niekedy ti to nepôjde na prvýkrát, ako mne. Tak, super. A teraz, ja už tu také mám predpripravené, takže toto si vytvorím. Vidíš, že tu sú tie krúžky menšie, takže môžeš si dať menšie, väčšie, aké potrebuješ. Si to vieš potom poposúvať, aby to vlastne sedelo tak, ako potrebuješ, aby to bolo rovnomerné. Takže teraz do toho zadáš tie fotky. Budeš mať nahraté vo svojich súboroch, to znamená, že budeš tam mať nejakú rodinu, alebo kolegynky, alebo priateľky, komu chceš spraviť radosť. Alebo pôjdeš nižšie a sú tu fotky. A teraz tu buď si dáš nejaká žena, ja som dala, že zrelá žena. A vidíš, že hneď tieto mi vyšli, vlastne tie prvé som dávala. Každú fotku som dala ináč. Čiže ja len potiahnem myšou a prenesiem si to. Ak na to dvakrát ťuknem ľavým tlačidlom, tak môžem to poposúvať, aby som to mala pekne v krúžku. A tu dám vľavo, len hotovo. Zase prenesiem, chytím a prenesiem si tú fotku. Ale ja ju potrebujem zase, aby bola rovno. Takže dvakrát na ňu kliknem. Mám ju asi na strede. Dobre. Dáme hotovo. A zase si ju posuniem. Aby boli vlastne hlavou hore. Dobre? Takto si to všetko urobíš, každú jednu fotografiu. A teraz, čo je dôležité? Ty si to označíš pravým tlačidlom myši. Vidíš, že sa mi to vysvietilo. A tu mi dá takú záložku, že zoskupiť. Niekto to tam môže byť, že zgrupiť, zoskupiť. Takže ťuknem na to a mám to zoskupené. A čo tu treba urobiť? Tak pôjdeme do animácií, animovať a musíš mať túto skupinu. Nie prvok, vždy si dávaj záležať, aby si mala skupinu. Posunieš sa nižšie a máš tu tzv. Otočenie. A už je to tam. A už sa ti to točí. Takže ešte raz. Nie prvok, ale skupinu. Dáš otočenie. A keď na to klikneš, tak ty si tu vieš korigovať tú rýchlosť. Že keď to chceš pomalšie, napríklad úplne, alebo chceš to rýchlo, ako chceš. A ešte jedna vec, ktorú si tu môžeš napríklad dodať. Takže
Dáme si tu napríklad vyššie, dáme si tu nejaký text, dajme tomu, môžeme si dať náš tím, alebo naša rodina, alebo čokoľvek, dáš si písmo, aké potrebuješ, preniesieš si to napríklad do stredu, môžeš si to dať ako efekt nejaký, aby to bolo krajšie, dajme tomu, čo sa ti bude páčiť, a na čo máš náladu, na čo máš chuť. A potom ešte niekedy veľmi dobre funguje v prvkoch, takže zase ideme do prvkov a zadaš si tu tzv. Fade. Je to taká priehľadnosť. A môžeme si dať tú čiernu priehľadnosť, budeš vyberať z grafiky. Ak máš neplatenú verziu, tak budeš pozerať bez korunky. Takže ja si môžem zadať napríklad túto priehľadnosť, môžem si to dať nižšie a ja ti to ukážem, čo myslím. Že bude to také vlastne vytieňované, ako je to tu dolu. Keď si to pustíme, takže dáme tú animáciu, skupina a dám otočenie. A vidíš, že vlastne tá priehľadnosť je tu vidno. Ak by som dala, ja som vlastne zoskupila aj to písmo, tuto by sa to pravdepodobne nebude točiť, keď dáme to otočenie, vidíš, že tu sa netočí to písmo. Takže ja som, ak chceš to písmo mať takto nastálo, tak si ho tam dodaj potom, alebo keď chceš, aby sa ti točilo to písmo, že ešte raz, že sa točí vlastne s tým dizajnom, tak treba si to zoskupiť aj už ten názov. A ešte raz, tu je tá priehľadnosť, že nie je to také svetlé, celé, pekné, ale je to také pekné vytieňované. Takže záleží na tebe, čo sa ti páči. Samozrejme, že to vytieňovanie môžeš mať napríklad aj do biela. A ešte ti chcem ukázať, že tu, ak si dáš vlastne za točenie toho prvku, takisto je tu otočenie, ale bude sa ti to točiť inak. Vidíš, že vlastne aj tie hlavy sa točia. Takže vidíme sa zase na budúce. Ďakujem za tvoj like alebo sledovanie.